Je to ďalší diel série Turecky s Jetim. Som v zaujímavej kapitole menom Rodina. Moja manželka je pekná. Je to tu zaujímavé kvôli tomu, že slovičko eš znamená jednak manžel, jednak manželka. A jedine z toho viem, že je to manželka, že tam to slovičko gizel. Pekná. Pri mužoch sa používa jaký šikli. Takže eš znamená aj manžel, aj manželka, ale v tomto kontexte je to iba manželka. Máme samozrejme tie dve slova kari, manželka, koža, manžel. Takže moja žena je pekná. Moja teta je pri mori. Halam. To je teta z otcovej strany, pretože z matkinej strany by to bolo Tejzem. Tejzem, lepšie povedané Halam. Halam Denizde. Denizde. Kocam kitap okuyor. Môj manžel číta knihu. Tvoje tety idú. Teyzelerin. Teyzelerin. To znamená, že to máme tety z maminej strany. Aspoň to teda myslím. Teyzelerin a prichádzajú Gidior. Onlar eşleriyle gidiyorlar. Oni idú s ich manželmi alebo manželkami. Takže oni idú s ich manželkami, manželmi. Máme tam eš, ešler to je množné číslo a ešleri, to je to privlastňovacia koncovka. Môj striko nie je brat môjho otca. Môj striko, Daim. To je striko z matkinej strany. To znamená, naozaj nemôže byť bratom môjho otca. Takže Daim, môj otec, babam. Je babam. Privlastňovacia gentilná koncovka in, babanin. Baba im brat, kardeši. Kardeši. A nie je. Kitabın onun halası yazıyor. Píšu, alebo píše. Tú knihu píše tvoja teta. Teta z otcovej strany. Hala je teta z otcovej strany. Takže jeho knihu píše nebude to takto, že jeho knihu jeho teta onun halasi jeho teta píše tú knihu. Manžel a manželka, trošne sa to prehodí, najskôr bude manželka a potom manžel. Koja. Nemusíme tam dávať to slovičko a kari koja. Karımın şapkaları mavi. Čiapky mojej manželky sú modré. Presnejšie, klobuky mojej manželky sú modré. Mojej manželky klobuky sú modré. A na slovičko šapka, klobúk, mám pripravené krátke video. Šapka. Aj evec. Milujem moju ženu. Ben. Ben. Karimi. Karim. Kari žena, manželka, Karim moja manželka a máme tam ešte aj akuzatívnu koncovku i koho čo milujem. Ben Karimi Seviorum. Seviorum.
Halam dayımın kardeşi değil. Halam to je moja teta. A je to teta z otcovej strany. Takže moja teta nie je Daimin, to je striko. Striko z matkinej strany. Moja teta nie je so strikom z matkinej strany. Daim. Takže is not my. Mojo strika sestra. Pretože halam je teta z otcovej strany a dai je striko z matkinej strany. No a naozaj nemôže byť potom sestra. Manželka mojej tety. Tejzemin. Tejzemin. Tejzem moja teta. Moja teta z matkinej strany. Tejzem moja teta. Privlastňovacia koncovka. Tejzemin kodžasi. Kodža kodžasi. Tvoja teta je tvojej mami sestra. Tvoja teta, to znamená Tejze, to je teta z matkinej strany. Takže tvoja teta je tvojej mami sestra. Môj striko nie je brat mojej mami. Môj striko Amjam. To je striko z otcovej strany. Amjam, moja mama. Anne mama, Annem moja mama. Genitívna koncovka in. Anne min brat. Takže môj striko mojej mami brat. Kardeşi. Nie je. Die. Takže poviem to ešte raz. Môj striko z otcovej strany nie je brat alebo súrodenec mojej mami. Ako sa má jeho žena? Jeho žena je buď Kari, to tu nemáme, takže musíme na to Eši. Onun Eši, Eš, Eši, privlastňovacia koncovka, násil. Násil. Onun Eši, násil. Eš môže byť aj manžel, aj manželka. Idú s ich manželmi alebo s manželkami. To sa nedá posúdiť. Oni. Onlar. Ešleri. Ešleri. S. Ile. A idú. Gidiyorlar. Moja matka je žena môjho otca. Anem. Anem. Baba min. Baba min. Baba otec, baba môj otec, baba min. Genitívna koncovka mojho otca žena Eši. Eši. No a to je všetko. Moja mama je žena mojho otca. Môj otec a môj striko sú bratia. Babam. Babam. Ve. Ve. A teraz ktorý striko? Halam? Nie, to je teta. Daim alebo Amjam. Takže keď je to môj otec, musím nájsť strika z otcovej strany a striko z otcovej strany je Amjam. Amjam. A súrodenci. Alebo bratia. Daim by bolo zle. Daim je striko z matkinej strany. Moja mama a môj striko sú súrodenci. Anem. Anem. Ve. Ve.
A teraz ktorý strýko? Opäť tu máme na výber Amjam a Daim. Je to mama, strýko z matkinej strany je Daim. Amjam by bolo chybne. Kardeştir. Kardeştir. Môj strýko nie je brat mojej mami. Takže musíme vybrať takého strýka, ktorý je z otcovej strany. A to je Amja. Môj strýko Amjam. Teraz moja matka. Matka je Anne. Moja matka Anem. Genitív Anemin. Amjan Anemin. A teraz... Takže môj strýko, mojej matky a teraz brat. Brat je Kardeš, súrodenec. Privlastňovacia koncovka a nie je. Amjam, čiže strýko z otcovej strany, nie je bratom mojej mami. Pretože jej bratom by bol strýko z matkinej strany, čo je Daim. Perfektne.